Milí poslucháči, vítam vás pri počúvaní ďalšej časti podcastu Rozvíjať dieťaťa. Dnes máme opäť výnimočnú časť a ja som extrémne rád, že po niekoľkých rokoch sa mi podarilo presvedčiť našu odbornú terapeutku na to, aby sa pridala do nášho podcastu. Tak ja vítam v našom podcaste Dominiku Šovčíkovú, odbornú terapeutku Rozvíjať dieťaťa, vyštudovanú logopedičku, mamu 3 detí a osobu, ktorá s nami v Rozvoji dieťaťa je 5 rokov. Dominika, vítam ťa u nás a som veľmi rád, že si prijala pozvanie, že som ťa konečne presvedčil. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. Dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá za mňa je dôležitá. Veľakrát ste určite počuli, keď sme nahrávali podcast, alebo keď máme podcasty s Jirkom Haldom, rozprávali sme sa o tom s rôznymi ľuďmi. Téma je, prečo majú mať deti povinnosti. Táto téma nám vypadla aj z toho dôvodu, že na konferencii bolo viacero pripomienok, viacero otázok na to, aj aké povinnosti majú mať deti, čo to je a tak ďalej. Čiže okolo tejto témy sa veľa rozprávame. Tak rovno začneme, Dominika. Čo ty ako mama vnímaš, že sú vlastne povinnosti dieťaťa? Takže pre mňa ako mamu znamená to, že moje deti majú povinnosti, pre mňa ušetrený čas a po druhé, to je taký náš spoločný čas. Vysvetlím. Ušetrený čas pre mňa znamená, že keď napríklad viem, že ráno potrebujem vytriediť prádlo, potrebujem oprať, potrebujem navariť, potrebujem sa postarať o najmladšieho, odprevadiť staršiu do školy, mladšiu do škôlky a zrazu sa mi teda tých povinností nahromadí viac, tak napríklad, keď mi tá staršia pomôže vytriediť to prádlo, dať ho do pračky, tá mladšia mi pomôže napríklad ustlať posteľ a tým pádom máme viac času na ten spoločne strávený čas, napríklad po obede, keď oni prídu zo školy, zo škôlky, tak si môžeme zahrať nejakú hru, niekde ísť na nejaký kratší výlet, na prechádzku. Čiže pre mňa je to osobne veľká pomoc a podľa mňa je to taká nevyhnutnosť, lebo odkedy si aj ja pamätám, tak som aj ja doma pomáhala mojim rodičom. Čiže myslím si, že ono by to tak nejako malo byť, že tie deti v tej domácnosti sú v tej sociálnej skupine nejakým spôsobom a mali by mať nejaké tie svoje povinnosti, ktoré spravia, za ktoré potom možno, že sú na seba aj nejakým spôsobom hrdé, pyšné, tým pádom im budujeme aj nejaké sebavedomie. Aké povinnosti by deti mali mať? Takto. Mali by mať určite také povinnosti, na ktoré sú mentálne vyspelé. Nemali by sme ich určite preceňovať, nemali by sme tým deťom dávať napríklad, nemalo by to byť také, že OK, môj 4-ročný syn ide rúbať drevo. Toto by určite nemalo takto vyzerať, ale mali by to byť veci, ktoré pomôžu tej rodine nejakým spôsobom uľahčiť to fungovanie. Napríklad to roztriedenie prádla, to vyloženie umývačky riadu je fajn, ustlanie si postele, upratanie si svojich vecí, svojich hráčiek. Moja mladšia napríklad veľmi rada vysáva, máme doma schody a ona proste my jej to dáme na taký ten malý ručný vysávač a ona napríklad toto robí strašne rada a je potom taká hrdá, keď príde babka, tak jej to tak povie, sa jej pochváli, čiže presne na tomto jej budujeme napríklad to sebavedomie, že vlastne vie sa pochváliť tým výsledkom tej svojej práce, takže za mňa určite by tie povinnosti mali byť adekvátne veku tých detí. A ešte by som chcela povedať, že ono to veľmi úzko súvisí aj s tým, že ono sa to na začiatku začína skôr akoby tie deti majú skôr tie sebaobslužné povinnosti, alebo tá sebaobsluha u tých detí je taká tá ich povinnosť a postupne sa to vyvinie v nejaké také tie presne povinnosti, ktoré pomáhajú v rámci tej rodiny. Ja sa chcem spýtať na to, že hovorila si o viacerých povinnostiach a až teraz si spomenula, že sebaobslužné povinnosti alebo tá sebaobsluha. A vidíme to aj u nás v Rozvoji dieťaťa, že mnohí tí rodičia považujú za povinnosť to, že 7-8 ročné dieťa sa samé oblečie. Je toto akože povinnosť, ktorú deti mali robiť? Akože vnímaš to ty ako povinnosť, alebo ako, že dobre, veď má 7-8 rokov, tak sa má obliecť? Sebaobsluhu ako napríklad obliekanie alebo sebaobsluhu na toalete vnímam ako povinnosť u dieťaťa, ktoré je malé. To znamená napríklad dvojročné dieťa, že si vie obuť papučky, topánočky. Pre ňoho je to svojím spôsobom nejaká povinnosť, ktorú si splní, alebo napríklad, že si natrasie vankúš na posteli, to už je povinnosť. Ale napríklad toto, čo si spomínal, u 7-8 ročného dieťaťa, obliecť sa alebo naozaj obslúžiť sa na tej toalete,
prípadne osprchovať sa, to už nie je podľa mňa povinnosť, to už je jednoducho zautomatizovaná vec, ktorú už to dieťa by malo robiť. Sú tam určite špecifika u detí, ktoré sú u nás v rozvoji, ale takisto myslím si, že aj také deti by mali mať povinnosti. Ale určite si myslím, že teda povinnosti by mali byť, tak ako som už spomínala, z hľadiska veku, odstupňované. Určite na začiatku tá sebaobsluha je veľmi dôležitá. Presne ako si spomínal, tí deti sa k nám dostávajú a v podstate nejakým spôsobom ich mamina obsluhuje pri obliekaní a je iné asistencia pri obliekaní, že napríklad obuje si topanočky a my malému 3-ročnému dieťaťu ich zašnurujeme. Ale je iné, keď to dieťa proste si sadne a teraz mamina na ňo čapicu, rukavice, šál v zime, bundu, topanočky, všetko za to dieťa. Určite toto by malo spadať pod povinnosti už toho dieťaťa a malo by sa také 3-ročné dieťa už obliekať samé, pretože to dieťa potom príde do škôlky a tu nastáva problém, že teda pani učiteľka tam má 20-24 detí a teda ona tam nemôže obsluhovať 24 detí. Jednoducho naozaj tá pani učiteľka potrebuje, aby také dieťa, ktoré príde do škôlky, už tieto sebaobslužné činnosti malo zvládnuté. Ja budem tak ako klasický taký diablov advokát, ale keď tá mamička to dieťa oblieka, je to rýchlejšie, šetrí čas. Ale určite, áno, samozrejme je to rýchlejšie. Veľakrát sa aj mne stalo, že som potrebovala teraz rýchlo ponáhľame sa, ale zase je tu to ale, treba si ten čas zmanéžovať tak, od toho sme tu my dospeli, aby sme si ten čas vedeli zmanéžovať tak, aby sme sa vedeli pripraviť, že OK, ja proste učím to moje dieťa sa obliekať, obúvať same, keď odchádzame z domu, tak ja, dajme tomu, ešte obsluhujem toho mladšieho a tým starším poviem 20 minút predtým, ako odchádzame, babi, ideme sa obliekať, obliekate sa. A je to preto, aby oni mali dostatok času, aby oni sa nedostali do nejakej tiesne časovej, že teda rýchlo hádžeme na seba oblečenie a dobre, ja ti to pozapínam, ja tu na teba dám tú čapicu, lebo toto sú všetko veci, ktoré jednoducho pomáhajú aj tomu vnímaniu vlastného tela toho dieťaťa a tým pádom od toho sa potom odvíjajú ďalej aj tie školské zručnosti. Ono to všetko ide ruka v ruke, lebo v podstate na začiatku my od toho dieťaťa nechceme, aby nakrájalo zeleninu do polievky, ale chceme, aby vedelo, kde má hlavu, dalo si na tú hlavu čiapku, aby vedelo, kde má ruky, že na ruky si nedám ponožky, ale rukavice a takýmto spôsobom to dieťa sa proste učí jednotlivé časti svojho tela a takisto si navnímava, že napríklad do tej rukavice musí dať 5 prstov, pomáha to potom ku grafomotorike a tak ďalej, čiže ono je to naozaj veľmi dôležité, aby sme my neuponáhľali to, že OK, my teraz potrebujeme rýchlo niekde ísť a teda nahádžeme to všetko na to dieťa my, ale jednoducho, aby to dieťa malo dostatok času. K tej grafomotorike sa dostaneme, lebo pravidelne sa nás pýtajú ľudia na sociálnych sieťach, na konferencii, že mám 7-ročné dieťa, nevie poriadne písať, chce sa naučiť písať, ale rodič ho stále oblieka. No to sa dostaneme, ja sa ešte vrátim k tým povinnostiam. Odkedy by deti mali mať povinnosti? Teraz máš malé bábo, kedy príde ten čas, že si povieš, že dobré, už je ten čas? Ako náhle sa to dieťa začne zaujímať o to, čo tá mama robí. Ja napríklad v podstate nejakým nepriamým spôsobom to dieťa už začleňujem do toho rodinného života a do toho, že sú nejaké povinnosti, teraz niečo robíme. Už aj teraz, malý má 4 mesiace a my máme také kresielko, do ktorého ja si ho dám a zoberiem si ho do kuchyne a on vidí, ako varím. Sem tam sa mu prihovorím, poviem mu, že teraz krájam mrkvu, popri tom viem, že jednoducho to dieťa ešte nie je mentálne na tom tak, aby chápalo, že krájam ja nejakú mrkvu. Ale jednoducho, on to všetko navnímava, on žije s nami v tej skupine, on s nami v podstate večeria, pretože my si ho posadíme do toho kresielka, keď spoločne večeriame, je tu s nami, čiže on navnímava všetky tie veci, ktoré sa v tej rodine dejú, lebo on tu žije s nami. On tu nie je nejaký plíšak, ktorého si my len tak niekde posadíme. On je tu jednoducho člen tej našej sociálnej skupiny, tej našej rodiny a on toto všetko navnímava. A postupne, ako bude rásť, tak on uvidí, že napríklad zase robím tú polievku, zase niečo krájam a on sa bude chcieť pridať, tak mu napríklad dám do ruky, že môže tu tie nakrájané kúsky zeleniny
dať do hrnca, môže zamiešať a tak ďalej. A takto postupne, keď to dieťa začleňujete do tých jednotlivých vecí, ktoré cez deň robíte, tak v podstate tomu dieťaťu pomáhate aj tým, že spolu trávite spoločný čas a to dieťa sa cíti už vtedy užitočné. Vy potom manželovi, keď príde večer z práce, poviete, že no a ako mi ten náš malý Miško, alebo ako mi tá naša Helenka pomohla, lebo mi pomohla pretriediť prádlo. A popri tom to dieťa má 1 rok a možno, že sa s tým prádlom, ktoré ste triedili, hrálo, prehadzovalo vám tam tie kopy, ale jednoducho ono už proste malo ako keby takú to svoje sebavedomie, že áno, ja som maminke pomohol. A v podstate je to od úplne útleho detstva, takže naozaj tie deti treba úplne od malinka zapájať do tých činností a naozaj ako náhle už to dieťa nejakým spôsobom vníma a chce sa zapojiť, tak ho treba určite zapájať a netreba ho odháňať, lebo ja som sa stretla veľakrát aj s tým, že ja to urobím rýchlejšie sama a teraz poď ty tu do tej ohrádky alebo zapnem ťa do toho kresielka a prípadne zapnem ti nejaký YouTube a ja si rýchlo navarím obed. Ako áno, je rýchlejšie, keď to robím sama, ale jednoducho tým, že to robím sama, tak tým vlastne ukrajujem tomu dieťaťu z tých benefitov, z ktorých môže potom neskôr profitovať. Ono nielen rýchlejšie to je, ale ty aj, povedzme, keď si hovorila, že jedna z dcér vysáva, že ono ty asi aj lepšie povysávaš ako ona, nie? Ale určite áno. Určite povysávam lepšie a určite tam zostane ešte veľa toho po nej, ale jednoducho ona sa to nemá ako inak naučiť. A tým, že ona narába s tým veľkým vysávačom, tým, že ona sa musí zacieľovať tú svoju pozornosť, kde sú ešte tie špinky a kde čo ešte je namrvené, tak ona tým vlastne si zlepšuje vizuomotorickú koordináciu a zase je len pomáham do toho budúceho života. Takže áno, jednoducho áno, ja to spravím rýchlejšie a možno na druhý deň, alebo keď ona odíde do škôlky, to prebehnem ešte raz, ale jednoducho jej dám ten pocit toho uznania a jej dám ten pocit toho, že ona to urobila a urobila to dobre v rámci svojich možností a schopností a možno, že teraz to robí takto a za 3 mesiace zase nadobudne väčšiu silu, lebo teda s tým vysávačom potrebuje mať nejakú silu a už to pôjde ľahšie a už, dajme tomu, povysáva oveľa lepšie. Deti ako také sa ale nenaučia tie domáce práce alebo tie povinnosti. Ja možno by som teraz aj prešiel k tomu, že otázne je, že či to je vôbec povinnosť, lebo veď staráme sa o tú domácnosť všetci. A mne slovo povinnosť evokuje niečo negatívne, že niečo musím urobiť. Ale z toho, jak ty rozprávaš, tak tvoje baby sú také, že oni to berú už tak ako samozrejmosť. Alebo je tam ešte taký ten moment, že musíš im povedať, že toto treba urobiť. Akým spôsobom fungujete, že ako oni vedia, že čo majú napríklad urobiť? Takto. Ono to všetko, čo rozprávam, krásne znie a je to také idylické, ako to u nás perfektne funguje, ale teda stojí nás to s manželom strašne veľa energie a zo začiatku to bolo aj veľmi veľa pripomínania. Ja som stále musela im pripomínať, poskladajte si postele, upracte si hráčky a stále dokola som to opakovala, až teda som vymyslela taký systém, máme takú tabulu, na ktorej máme svoje mená všetci a máme tam nafotené buď izby alebo nejaké povinnosti, napríklad je tam odfotený vysávač, je tam odfotená práčka, je tam kôžna prádlo a jednoducho každý tam má vlastne také samolepiace prúžky, na ktoré si teda my tie povinnosti lepíme. A mne napríklad toto veľmi pomohlo, lebo veľakrát som sa ja dostala do takého stavu, že už som im to povedala, 15. krát a už ma to fakt nebavilo im to hovoriť, to maminy poznajú. A toto jednoducho prinieslo taký väčší kľud do tej rodiny, pretože ja im to tam nalepím a iba im poviem, že babi, keď pôjdete okolo, tak si pozrite, čo tam máte nalepené. Oni tam zbadajú napríklad skladanie ponožiek, nie vždy to urobia na prvýkrát, ale jednoducho im robí aj radosť to, že potom si vlastne tú povinnosť odlepia a majú ju splnenú a tým pádom majú hotovo. Takže určite nám pomáha takáto tabuľka a
Ešte ako si na začiatku spomenul, tak áno, ono to nie je o tom, že v podstate od začiatku tie deti to robia. Na začiatku v podstate treba tie povinnosti, tak ako som už spomínala, že toho malého začleňujeme, že si ho zoberiem do toho kresielka, tak ono to bolo od začiatku takto aj s dievčatami. Ja som ich zapájala úplne do všetkého, čo som robila počas dňa a tým pádom oni to nebrali ako povinnosti a v podstate najskôr som to robila ja a oni sa pozerali, potom neskôr vlastne som im dala napríklad, že vytriediš všetky ponožky a dáš ich do pračky. Samozrejme zase bolo to také, že niekde 2 ponožky chýbali, neboli páry a tak ďalej, ale to vôbec nevadí, pretože svet sa nezrutí, keď sa operú ponožky v ďalšej várke. A jednoducho tie deti sa to postupne učili, až vlastne sme sa dopracovali k tomu, že to robia samostatne. Čiže ono to má nejaký vývin, celé toto pomáhanie a tieto povinnosti detí a naše baby podľa mňa oni už to ani neberú ako povinnosti. Kebyže teraz poviem staršej, že tu máš kosačku a ideš pokosiť záhradu, je to pre ňu veľká povinnosť, je to pre ňu náročné, lebo sme to v živote nerobili spolu. Ale keby jej poviem, že nech vytriedi prádlo, že potrebujem oprať tmavé, tak pre ňu to už nie je povinnosť, lebo už to má zvládnuté a už to má tak zautomatizované, že ona už jednoducho to robí úplne pekne, samostatne, automaticky. Čiže naozaj na začiatku som ja bola veľmi nápomocná, ukazovala som jej, toto je svetlé, toto je tmavé a teraz už to automaticky roztriedí už aj teda tá menšia dcerka. Mnohí rodičia, môj pocit, je veľakrát taký, a sem tam to vidíme aj na tých sociálnych sieťach, jak chystajú deťom všetky tie obedáriky, starajú sa. Bohužiaľ sú to veľakrát aj teda ľudia, ktorí majú mnoho followerov, ukazujú, že večer upratujú hračky. A že vlastne takýmto štýlom oni ani nechcú tým deťom dávať povinnosti, lebo by im ničili detstvo. Veď to dieťa sa má hrať, má sa zabávať. Neničíš ty vlastne svojim deťom to detstvo? Tuto by som chcela citovať môjho manžela, pretože on povedal strašne peknú vec a veľmi vo mne zarezonovala a povedal mi, že milujúci rodič nemôže pokaziť detstvo, ale môže pokaziť dospelosť. A keď sa nad týmto zamyslíš, tak toto je naozaj podľa mňa veľmi, veľmi výpovedné, pretože v podstate ono to hovorí samo za seba, celá táto veta. Ja tým, že tie moje deti začlením do toho, že mi pomáhajú, tak v podstate oni, tak ako som už spomínala, oni to neberú ako povinnosť. Ale pokiaľ sa to nenaučia ako deti, tak jednoducho v dospelosti, veď čo je cieľom výchovy? Cieľom výchovy je vychovať jedinca, ktorý je samostatný, dokáže sa samostatne o seba postarať, ísť si nakúpiť, navariť si. A jednoducho my keď tomu dieťaťu už v detstve nedáme akýsi návod na to, ako sa k tomuto dopracovať, tak už to potom v dospelosti nedobehne. Takže za mňa určite neničíme deťom detstvo, pretože pre nich je to spoločne strávený čas s nami. My keď im, dajme tomu, pomáhame pri tom upratovaní hračiek zo začiatku, tak pre ne to môže byť napríklad súťaž, kto to urobí rýchlejšie, kto to urobí prvý. Pre ne to môže byť jednoducho zábava s mamou alebo zábava s otcom. A oni si to potom tak zautomatizujú, že napríklad keď príde mladší súrodenec do rodiny, tak oni ako keby preberú tú rolu toho rodiča a teraz oni si dajú také tie závody s tým súrodencom, že ten starší s tým mladším, že už k tomu nepotrebujú toho rodiča a sa to takto pekne prenáša. Takže ja si myslím, že deti radi pomáhajú. To je od začiatku a tie deti sa cítia potom také strašne sebavedomé a majú to radi, keď sa môžu pochváliť nejakou svojou prácou, ktorú spravili. Nemyslím si, že ničíme tým detstvo. Ako tvoje baby prijali to, keď prišiel tretí člen rodiny? Lebo to samozrejme pre teba bolo určite extrémne množstvo práce, strašne veľa času si musíš venovať malému. Ako toto v tej rodinnej dynamike zarezonovalo, ako oni teraz vnímajú možno aj tie iné povinnosti, ktoré zrazu majú s mladším súrodencom? No v podstate my sme ich už počas tehotenstva, keď som čakala malého, sme ich na to nejako pripravovali, ale my sme sa o tomto nedávno rozprávali s manželom, že vlastne my sme to ani nejako s nimi neodkomunikovali, že teraz príde bábätko a budete musieť máme viacej pomáhať. Oni to brali všetko tak nejak automaticky. Pre ne to bolo jednoducho také, že oni sú súčasťou tej rodiny, oni chcú pomáhať
A oni to nebrali nejak tak, že teraz mama bude iba s bračekom a my teraz budeme s ockom iba, alebo my budeme teraz viac máme pomáhať. Oni jednoducho majú stále tie svoje povinnosti, ktoré tu boli aj predtým, ako prišiel malý. A možno navyše je to, ale to oni ani neberú ako povinnosť, že keď napríklad aktuálne niečo robím a malý začne plakať alebo už začne byť taký, že už teda potrebuje nejakú spoločnosť, tak oni k nemu hneď pribehnú, hneď ho začnú zabávať, že pre ne to je také automatické. Ale myslím si, že ono to je veľa o tom, čo oni vidia, tak to tie deti proste kopírujú. A keď oni vidia, že takto funguje môj manžel, takto fungujem aj ja, jednoducho oni to odpozerali od nás a pre ne to nie je také, že ani som im to nemusela hovoriť. Jasné, že sa stane, že babi, poďte dole, keď sa hrajú na poschodí, babi, poďte dole, potrebujem, aby ste chvíľočku boli s bratom, lebo ja potrebujem, ja neviem, vybehnúť von so smeťami, alebo potrebujem teraz niečo. Ale oni to všetko berú tak automaticky a myslím si, že je to práve preto, lebo my sa snažíme im ísť takým vzorom. Veľakrát sa stane, že pán si to aj povedala, že musíš niečo zopakovať, že 15 krát a ja sám viem, či už sú to rodičia, či to je kdekoľvek inde, keď niečo musíš zopakovať 15 krát, tak taká tá frustrácia, takéto naštvanie sa tak akože stupňuje. Čo by si možno poradila rodičom, že robiť v takejto situácii, že ako dosiahnuť ten výsledok, že to dieťa urobí, čo urobiť má, bez toho, že padne dom z toho, že budeš kričať? Možno nie úplne všetci sa teraz so mnou stotožnia, ale ja som zástanca rôznych bodovacích systémov a odmien a ja si osobne myslím, že v podstate celý život robíme všetko za nejakú odmenu. Školu študujeme preto, aby sme teda mali možno nejaký diplom, do práce chodíme, lebo máme výplatu, čiže stále je proste za všetko nejaká odmena. A takto sú nastavené aj tie deti. Čiže nehovorím teraz, že kúpime ti jednorožca, keď povysávaš schody, to v žiadnom prípade, ale napríklad my máme takú aplikáciu, v ktorej si naše dievčatá zbierajú buď obláčiky alebo slniečka a tam sa dá nastaviť, je to tam veľmi pekne spravené, že napríklad za koľko obláčikov je kvázi trest. Nie je to taký ten trest v zmysle, že teraz budeš mať záracha alebo nebodaj mama ti dá po zadku, to v žiadnom prípade, ale napríklad bude tam trest, že dajme tomu dnes už sa nebude pozerať televízor alebo jednoducho taká vec, ktorá jednoducho tomu dieťaťu nejako veľmi neublíži, ale teda poučí ho, že OK, to nežiaduce moje správanie bolo nejakým spôsobom potrestané. A potom sú tam slniečka, ktoré si zbierajú. A tie slniečka napríklad tam si tiež môžete nastaviť, že keď nazbiera určitý počet, tak napríklad bude ohodnotené. My to máme nastavené tak, že nedostávajú nejaký materiálny darček, hej, že ideme do hračkárstva a niečo si vyberú, to nie, hračiek máme dosť. Ale skôr to máme nastavené tak, že možno nejaký výlet, naše deti veľmi radi chodia do takých tých detských centier, kde sú trampolíny a tak, napríklad niečo takéto, alebo si tam môžete nastaviť fakt nejaký výlet, nejaké kúpanie, napríklad zmrzlina a tak ďalej, čiže zase nejaký spoločný strávený čas. Toto by mohlo fungovať aj v iných rodinách, nemusí to byť zrovna táto aplikácia, môžete si kľudne len proste kresliť na nejaký papier, slniečka, oblačiky alebo plusky, minusky, už čokoľvek, ako vaše dieťa to zoberie, alebo môžete aj spoločne niečo vymyslieť, ale jednoducho u nás tento systém odmeňovania je veľmi efektívny, nám sa to veľmi osvedčilo. Tam nejde len o povinnosti, ale napríklad aj keď dievčatá pomôžu medzi sebou jedna druhej s niečím, že jedna má povinnosť, že má poskladať ponožky a teda tá druhá sama povie, že ja ti idem pomôcť, tak pre mňa to je taký signál, že urobila niečo navyše a že teda vidím výsledky tej svojej práce a tej svojej energie, ktorú do toho vkladám a vtedy napríklad dostane to slniečko tú odmenu, hej. Takže za mňa, ja som úplný zástanca takéhoto odmeňovania detí, lebo teda takto fungujeme celý život, takto sme nastavení. Stane sa situácia, že rodič teda nepracuje s tým dieťaťom, nemá nejaké povinnosti, to dieťa si prakticky do toho 6. roka, keď ešte nejde povedzme do materskej školy, že rovno pôjde do školy.
môže si robiť, čo chce, zrazu príde škola, prídu povinnosti a dieťa na to nie je zvyknuté. Čo by mohol rodič, alebo čo by z tvojho pohľadu ako odborníčky mohli rodičia robiť preto, aby ako keby zvrátili čiastočne tú situáciu? Lebo to bude pravdepodobne nejakým spôsobom búchať. Keď po 6 rokoch zrazu budete vyžadovať niečo od dieťaťa, tak tam nejak problémové správanie nastane, tam nastanú pravdepodobne pláč, rôzne vyjednávačky a tak ďalej. Čo z tvojho pohľadu odborníka by rodičia mali urobiť? No v prvom rade nenechať to zájsť až takto ďaleko, že máme nejakého predškoláka, ktorý proste nemusí nič a žije si len lážo plážo. Ale keď už sa to teda stalo, je to veľmi náročná situácia aj pre toho rodiča a aj pre to dieťa. Ale tu veľakrát my v rozvoji dostávame to dieťa do tzv. Frustračnej nejakej zóny, a snažíme sa tu jeho frustračnú toleranciu posúvať v rámci nejakých hraníc a posúvať tieto hranice a otvárať toto okno stále viac a viac. To znamená nenechať to dieťa, že ono to nechce robiť a tak to robiť nebude. Asi sa ako keby vrátiť naspäť a nejakým spôsobom byť nápomocný tomu dieťaťu, robiť tú povinnosť, tú aktivitu s ním a postupne sa stále vzdialovať, až to zvládne samo. Ale naozaj je veľmi dôležité, aby proste to dieťa v tom predškolskom veku aspoň nejaké povinnosti malo. To je veľmi dôležité. Samotná frustračná tolerancia detí, to u nás v rozvoji dieťaťa je téma, že na každý deň. Vidíme to, jak tie deti nie sú zvyknuté prakticky nič robiť. Oni nie sú niekedy zvyknuté ani vôbec len jednoduché príkazy, alebo to nie je, že príkazy, to je, že sadni si na stoličku. A mnoho rodičov má ale pocit, že ako náhle to dieťa má nejaké postihnutie, tak vlastne by nemusí robiť nič. Čo v tomto prípade je tvoj názor aký? Určite som zastanca toho, že to dieťa musí robiť niečo a v rámci svojich nejakých možností a schopností, ale určite to dieťa by malo mať takisto povinnosti, pretože to dieťa je zase členom nejakej spoločnosti, nejakej skupiny, nejakej rodiny. A poviem tak, ako to je, jedného dňa to dieťa tu možno bude samé a bude sa musieť o seba vedieť postarať. Takže my nemôžeme odkladať to, či sa vie obliecť alebo nevie obliecť až do predškolského veku. My nemôžeme odkladať seba obsluhu na toalete až do predškolského veku. Či už je to dieťa s nejakým znevýhodnením, alebo je to teda dieťa neurovývinové, ale jednoducho proste všetky deti bez rozdielu potrebujú mať povinnosti a potrebujú nejakým spôsobom byť kvázi odmenené, pochválené, lebo pre veľa detí je aj tá pochvála veľká odmena. Potrebujú byť pochválené za to, že majú tie povinnosti, že si ich plnia tie povinnosti, pretože my ich pripravujeme do tej budúcnosti, do tej dospelosti, do toho stavu, že teda raz pôjde same do toho obchodu a dokáže si kúpiť veci na obed, potraviny na obed, že dokáže ísť autobusom z bodu A do bodu B a samostatne. Takže naozaj my jednoducho pripravujeme tie deti úplne od malička na to, že raz to dieťa bude musieť byť samostatné, aj keď na začiatku sa nám to zdá, máme kopec času, veď kým to dieťa pôjde do školy, kým to dieťa pôjde tam, takže je to strašne dlhá doba, ale všetci rodičia to poznajú. Tá doba nie je až taká dlhá a ide to veľmi rýchlo všetko. Keď sa vždy rozprávame o frustračnej tolerancii, krásne si to aj ty povedala, to tak z toho kontextu mne vyplynulo, že ty si svoje baby tú frustračnú toleranciu tak nejak priebežne posúvala si im tie hranice, aby zvládali. Lebo akákoľvek povinnosť, čokoľvek musíme urobiť, tak je vlastne niečo, čo keď to musíme urobiť, tak odkladám si to, čo by som chcel urobiť. Že nejaký ten pôžitok, nejakú príjemnú aktivitu musím odložiť a namiesto toho urobiť nejakú povinnosť. A keď to teda rodič robí pravidelne, tak to dieťa tak nejak akože priebežne si zvykne na to, že jasné, sú nejaké povinnosti, musím niečo urobiť, niekedy musím len čakať, lebo mama niečo robí. Ale dnešná doba je taká, že mnoho rodičov má pocit, že dieťa musí byť konštantne šťastné a musíme robiť všetko preto, len aby bolo šťastné. Aby nedaj Bože zaplakalo, aby sme mu dali úplne všetko. A si hovorila, že každý robíme za nejakú odmenu. A máme niektorých rodičov, ktorí po každej terapii u nás idú do dráčika a kupujú dieťaťu hračku.
Potom majú doma, že všetkého, decko má absolútne všetko, čo chce. Aké dieťa vychovávame takýmto spôsobom? No, v prvom rade, už keď si to povedal, tak ono to znie hrozivo, že po každej terapii nejaká hračka. Takto. Dôležité je položiť si otázku, že či potom pre to dieťa, dajme tomu o pol roka, keď chodí na terapie 2-krát do týždňa, ešte bude ten dráčik motivácia. Lebo napríklad, poviem to takto, aj u nás sa stane, že dievčatá za niečo dostanú, napríklad oni majú veľmi radi tie zvieratka šlajch, majú to ako takú odmenu veľkú a stane sa, že im to kúpime. Ale viem si predstaviť, že keby sme im kupovali 2-krát do týždňa alebo 3-krát do týždňa toto zvieratko, tak poprvé je to finančne dosť náročné a po druhé tie deti by jednoducho už nemali radosť ani z tej hračky a nemali by ani zo seba dobrý pocit, že urobil som nejakú povinnosť alebo urobil som niečo, čo odo mňa bolo žiadané a teraz ja za to dostanem odmenu. Oni jednoducho nebudú mať už motiváciu. Takže treba si toto veľmi premyslieť a za mňa je potom lepšie toto zmeniť napríklad, že dieťa si bude zbierať nálepky, ktoré bude dostávať napríklad po každej terapii. A keď tých nálepiek nazbiera 20, tak potom môžeme napríklad, keď je to pre to dieťa taká obrovská odmena, môžeme ísť napríklad do toho dráčika a kúpiť teda nejakú hračku. Ale možno by som sa ešte snažila aj zmeniť toto na nejaký efektívne a tak plnohodnotne strávený spoločný čas s tým dieťaťom, že možno skôr to vymeniť za posedenie na nejakom koláčiku, potom postupne za prechádzku v parku alebo za ihrisko, na ktoré nechodíme tak veľmi často, lebo naozaj tie deti viac ako to materiálne proste potrebujú ten čas strávený s rodičom a tú pochvalu od toho rodiča a my im to vieme dať práve tým, že s tým dieťaťom niekde pôjdeme, alebo aj keď sme len doma, ale venujeme sa tomu dieťaťu, tak ono to berie ako obrovský benefit proste pre to dieťa. Je to naozaj, no dá sa povedať, že najviac. Ja by som možno aj takto prirovnal, že aj my musíme chodiť minimálne teda 20-21 dní mesačne do práce a potom dostaneme jedenkrát výplatu. Nedostávame výplatu za každý deň, keď prídeme do práce. A v mnohých rodinách sa stáva to, väčšinu tých povinností, možno niekedy všetky tie povinnosti robí mama. Ako to máte vy doma s manželom? Akým spôsobom on sa podieľa aj na týchto povinnostiach? Asi babi aj vidia, že aj on pracuje. Tak ako som už na začiatku spomínala, že my máme teda takú tú tabulu, na ktorej máme mená, tak tam nie sú len dievčatá, ale sme tam aj my s manželom. To znamená, že aj my máme svoje povinnosti, ktoré si aj my medzi sebou tam vieme akože zadať, alebo teda nalepiť. A tým pádom oni vidia, že napríklad ja potrebujem od manžela, aby vyniesol smeti, tak ja mu to tam nalepím a oni to tam vidia, že teda pri tom manželovom mene tam figuruje nejaký obrázok a potom zase vidia, že buď išiel to urobiť, alebo teda možno si to ani nevšimnú, že to išiel urobiť, ale napríklad, že už si to odlepil, čiže už je tá úloha splnená. V podstate ani my tak nemáme nejako veľmi rozdelené, že toto sú úlohy otca v rodine, toto sú úlohy maminy v rodine, skôr ani nie, že úlohy, ale povinnosti otca, povinnosti mamy, ale my tak nejak spoločne robíme všetko. Teda okrem varenia. Varenie je vyslovene moje, ale tak ja to nevnímam takto. Vnímam to niekedy ako povinnosť, ale veľakrát je to pre mňa relax. No ale my teda s manželom v podstate robíme obidvaja rovnaké činnosti. Či smeti, či vysávanie, či upratovanie v podstate a dievčatá to vidia, že my to nemáme nejako veľmi rozdelené, že toto je len tvoje, toto je len moje a takisto s dievčatami nemáme my tie povinnosti, že toto robia iba deti a toto robia iba rodičia. My sa ako keby všetci podielame na všetkom. I keď jednu vec robia iba deti a to je skladanie ponožiek, lebo to sme si povedali, že ja im poskladám to prádlo a ostatné, ale teda akože ponožky triedia deti, aj skladajú deti. A ono to vzniklo vlastne z toho, že sme potrebovali trošku zlepšiť tú jemnú motoriku a grafomotoriku, aj u staršej a potom aj teda u mladšej, tá už sa tak nejako zviezla pri tom. Takže ono to vyplynulo z toho, že to bola v podstate grafomotorická úloha pre tú staršiu dcéru a teda už im to zostalo ako povinnosť. Výborne si mi nahrala teraz.
Ja ešte doplním k tomu, že teraz nahrávame u vás doma a manžel zobral všetky 3 deti a išiel s nimi na prechádzku, aby sme mali priestor sa rozprávať. Teraz si mi nahrala s tými domácimi prácami a mala si 2 webináre, tuším, na grafomotoriku. Tie mnohé domáce práce pomáhajú rozvíjať jemnú motoriku, hrubú motoriku na to, aby potom, keď dieťa príde do školy, tak nemalo problém písať, kresliť a tak ďalej. A dnes je taká zvláštna doba na sociálnych sieťach. Všetci by najradšej kúpili nejaké pomôcky. Všetci proste, ja viem, že mnohí to promujú, mnohé e-shopy to promujú, že tu máme takéto pomôcky, zlepšia jemnú, hrubú motoriku. Takisto veď aj my máme na e-shope naše násadky, ale je to len pomôcka a my to každému vysvetľujeme, že predtým je treba urobiť kopu vecí. Tak poďme do tejto grafomotorickej časti. Ako tieto domáce práce, alebo ktoré domáce práce tak najlepšie vedia rodičia alebo deti teda robiť, aby následne potom v škole a v škôlke boli úspešné? Začína sa ako keby tými sebaobslužnými prácami alebo povinnosťami. Tak už len napríklad také obúvanie alebo obliekanie si ponožiek, rukavíc, ako som už spomínala, toto všetko sú aktivity, ktorými jednoducho podporujeme tú grafomotoriku, pretože to dieťa si to najskôr potrebuje navnímať vo veľkom a ideálne na vlastnom tele. Čiže to znamená, že keď si ono obúva tú ponožku, tak si navnímava, musí tú ponožku držať 2 rukami, nie len jednou, lebo to by šlo veľmi ťažko, teraz nemôže vynechať ani jeden prst, musí tam dať všetky, čiže musí nejak vizuomotorická koordinácia sa zapojiť. Čiže toto všetko veľmi pekne tú grafomotoriku, alebo teda ten vizuomotorický, čo je teda veľmi dôležité pri grafomotorike, rozvoj podporuje. A v podstate aj také triedenie prádla, na jednu kopu svetlé, na druhú kopu špinavé, takisto vizuomotorika. Potrebujeme vlastne vidieť ten rozdiel toho tmavého a svetlého na tých kopách, aby to jednoducho nemôže jedna čierna ponožka byť medzi bielými tričkami, takže tam si toto dieťa všimne a potom až my môžeme prejsť na tie papierové formy tých všetkých aktivít, pretože keď toto dieťa nemá takto v 3D zvládnuté, tak je to potom veľmi ťažko. A my potom nemôžeme chcieť od školáka, aby sa na papieri učil rozlišovať hlásku B a D, malé tlačené, ktoré sú veľmi podobné, keď to dieťa si proste dodnes ešte obúva topánky opačne, alebo už som videla v škôlke, som mala tú česť vidieť, ale poviem to takto. Na jednej strane sa mi to páčilo, na druhej strane som bola zhrozená. Prečo som bola zhrozená? Chlapček si obliekal mikinu. Obliekal si ju tak, že to bola mikina na zips, no strašne bol do nej zamotaný. Najskôr dával ruku do kapuce, hlavu do rukava, no strašne bol zamotaný do toho. A čo bolo super na tom, že tá mama ho proste nechala. To som akože bola veľmi prekvapená, milo, lebo podľa mňa niektorí rodičia už by teda strátili tie nervy a už by tam navliekli tú mikinu na toho chlapčeka, ale teda mamina ho nechala a otázka moja znie, že prečo predškolák si ešte nevie obliecť mikinu, ale teda super, že tá mamina na druhej strane pravdepodobne sa s tým snaží pracovať, lebo tam bolo naozaj vidieť, že ona sa na ňo pozerala, ona ho manažovala, ústne, hovorila mu, nie, tam nepatrí ruka, to je predsa kapuca, tak daj si tú kapucu na hlavu a skús tie ruky navliecť tak do tých rukávov, akože manažovala ho. Myslím si, že toto je cesta, že jednoducho tie deti proste tie povinnosti musia mať a na začiatku presne sa to začína to sebaobsluhou, už som veľmi odbočila od témy, ale naozaj toto všetko nám vplýva na tú grafomotoriku. A keby tá mamina toho chlapčeka stále oblieka doteraz, tak je veľká pravdepodobnosť, že on potom bude mať v tej škole problémy. Poprvé preto, lebo si stále tú mikinu nebude vedieť obliecť, tak neviem, teda v zime asi by mu bolo vonku chladno. Ale po druhé, naozaj tam sa to všetko pretavuje do tých školských zručností. Nech už sú to akékoľvek aktivity v rámci domácnosti, už skoro všetky rodiny majú také tie malé ručné vysavače. To dieťa si proste musí vedieť po sebe urobiť poriadok, napríklad keď doje a natrusilo, tak si zoberie ten malý ručný vysavač a takisto zlepšujeme tú vizuomotorickú koordináciu, hrubá motorika, pretože ten vysavač nie je pre to dieťa úplne ľahký, takže ono musí trošku tie svaly použiť, aby dokázalo tým vysavačom povysávať.
A takisto to dieťa učíme to, že napríklad jemu sa nechce podľa mňa po každom jedle vysávať a možno, že si začne zase dávať väčší pozor na to, ako stoluje a akým spôsobom papá a či ten rožok natrúsilo všade okolo seba, alebo teda nie, lebo sa mu už nechce potom znova vysávať. A znova s týmto podporujeme len tú grafomotoriku, len tú vizuomotoriku, ďalej tie školské zručnosti, pretože my keď chceme, aby to naše dieťa nevychádzalo von z papiera, aby vedelo vyfarbiť nejaký obrys, ktorý mu zadáme, vedelo písať do riadku, tak to dieťa musí predovšetkým si to uvedomovať zase na vlastnom tele, musí vedieť stolovať, musí mať dobre vyzreté aj tie očné pohyby, musí to dieťa mať vizuomotoriku dobrú, aby mu to všetko nepadalo, takisto koordinácia rúk, oko, ruka pri jedení, takže toto všetko je veľmi potrebné, takže určite tie deti musia tieto veci robiť samostatne na to, aby sme ich dobre pripravili do tej školy. Doslova by som možno povedal, že musia to robiť preto, aby boli v škole úspešné, aby ich aj tá škola potom bavila. Určite áno, pretože potom prichádza taká frustrácia z toho, že mu to nejde a že to nevie. Tie deti sa už potom v tom školskom veku začnú viac porovnávať, vidieť tam tie rozdiely a naozaj zbytočne potom to dieťa dovádzame k takej frustrácii, že sa nám zatne a napríklad nechce chodiť do tej školy, lebo jednoducho vidí tie rozdiely medzi ním a inými deťmi. Tento záver podcastu bol úplne úžasný a ja som rád, že si povedala, že vlastne to, že deti majú povinnosti, dokáže, alebo respektíve je možno aj nutný predpoklad na to, aby v živote aj boli úspešné, aby v škole boli úspešné, aby ten úspech niekde zažívali. Ja by som tak na záver povedal, že ono to nie je zle, že deti majú povinnosti. Neberieme im detstvo, práve že ich pripravujeme na tú dospelosť, na to, aby niekedy v živote boli úspešné. Ja som veľmi rád, Dominika, že si nám porozprávala o tom, prečo deti majú mať povinnosti. Som vďačný za to, že si prijala pozvanie. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A my sa počujeme pri ďalšom podcaste.